Sväté Evanjelium, pokoj všetkým. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Vnímajme. Keď mudrci odišli, Jozefovi sa vo sne zjavil Pánov anjel a povedal: Vstaň, vezmi so sebou dieťa i jeho matku, idi do Egypta, zostaň tam, kým ti nedám vedieť, lebo Herodes bude hľadať dieťa, aby ho zmárnil. On vstal, vzal za noci dieťa jeho matku a odišiel do Egypta. Tam zostal až do Herodesovej smrti, aby sa splnilo, čo Pán povedal skrze proroka. Z Egypta som povolal svojho syna. Keď Herodes badal, že ho mudrci oklamali, veľmi sa rozhneval a dal povraždiť v Betleheme a na jeho okolí všetkých chlapcov od 2 rokov nadol podľa času, ktorý zvedel od mudrcov. Vtedy sa splnilo, čo povedal prorok Jeremiáš. V ráme bolo počuť hlas, plač, nárek a veľké kvílenie. Rachel oplákava svoje deti a odmieta útechu, lebo ich niet. Po Herodesovej smrti sa Pánov anjel zjavil vo sne Jozefovi v Egypte a povedal mu: Vstaň, vezmi dieťa jeho matku a choď do izraelskej krajiny. Tí, čo striehli na život dieťaťa, už pomreli. On vstal, zdal dieťa jeho matku a prišiel do izraelskej krajiny. Ale keď sa dopočul, že v Júdei kráľuje Archelaus namiesto svojho otca Herodesa, bál sa tam ísť. Varovaný vo sne, odobral sa do Galilejského kraja. Keď tam prišiel, usadil sa v meste, ktoré sa volá Nazaret, aby sa splnilo, čo predpovedali proroci. Budú ho volať Nazarecký. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Drahí spolubratia v kňazskej službe, otec Jan, otec Pavol, drahí bratia a sestry, drahí putníci, drahí diváci, istý ropný magnát ťažko ochorel a zomieravo v nemocnici a tak poprosí si kňaza, aj keď veľmi nepraktizoval nejak vieru, nemal čas kvôli peniazom, mysliať na svoju spásu, ale predsa príde k nemu kňaz. Kňaz ho povzbudzuje, aby zveril svoj život do Božieho milosrdenstva, že Kristus svojou krvou prikryje celý jeho život, každý jeho zlý skutok. A hovorí mu takto, že Boh má moc uzdravovať i na duši, i na tele. A on sa hneď tých slov chytí a tak hovorí tomuto kňazovi: Oče, keď vyzdraviem, dám $1 000 000 na cirkev a $1 000 000 na charitu. A stalo sa, že sa vyzdravel. Ubehol nejaký čas a stretnú sa v meste tento kňaz a tento bohatý muž. A ten kňaz hovorí: Veď ste sľúbili, že dáte na charitu a na cirkev po $1 000 000. A on tak zarazene hovorí: Toto som, oče, sľúbil. No aspoň vidíte, aký vážny bol môj stav v nemocnici. Lebo takto je nemnohokrát, viete, že ako sa hovorí, že sľuby sa sľubujú a blázni sa radujú. Ale my dnes v Božom slove, viete, počúvali sme príbeh o Jozefovi, o svetom Jozefovi a Panne Márii, ktorí tiež si niečo sľúbili. Sľúbili si spoločný život. Boli zasnúbení. A môžeme tak povedať, že s istotou, že Jozef aj Mária sú to ľudia tak čistého srdca. Ľudia, ktorí počúvajú Boha. A viete, ma to veľmi zaujalo, keď sme sa 24. tu modlili carské časy
A v jednej z tých kráľovských hodiniek bola jedna sloha, počúvajte, veľmi ma to oslovilo, a ten autor tak vystihuje, tak by som povedal, Jozef, ktorý zažíva obrovské sklamanie. Nie, lebo on si chce zobrať Máriu, ktorá je slobodná, čistá, vynikajúcej povesti, ktorá bola vychovaná v chráme. A toto hovorí Jozef panne. Mária, aké to dielo vidím v tebe. Nechápem a čudujem sa. Môj rozum žasne. Čím skôr odo mňa potajomky odiť. Mária, aké to dielo vidím v tebe. Miesto cti, hanba. Miesto veselosti, zármutok. Namiesto chvály si mi priniesla potupu. Nestrpím už ľudské urážky. Veď bez úhonu som ťa prijal od kňazov z Pánovho chrámu. A čo vidno? Ľudskými očami vidno, nie, že Mária zhrešila. Lebo čaká dieťa a nedá sa to vysvetliť, viete, ľudskými rečami, ľudským rozumom túto situáciu. A Jozef toto prežíva. Lebo Božie slovo hovorí, že potajomky ju chce prepustiť. Dať jej prepustný list, lebo jej hrozí, on keby išiel za kňazmi, že čo sa stalo, tak oni ju ukameňujú. Čo ja to vidím? Miesto cti mám hanbu. Miesto veselosti si mi priniesla zármutok. Namiesto chvály, že sa budem tešiť z nádhernej mladej ženy, mám potupu. A viete, veľmi dôležité, lebo tak môžeme obrazne povedať, vy, ktorí aj žijete v manželstve, že prichádza ku veľmi veľa konfliktom aj v manželstve, v rodine, ku veľmi veľa rozporom. Ale čo je dôležité, viete, aj v tejto situácii, že ku nám zaznievajú, viete, rôzne hlasy a je veľmi dôležité rozpoznať Boží hlas, lebo aj Boh sa stále prihovára v týchto situáciách. Tak ako to bola tá situácia Jozefa a Panny Márie, keď Boh zasiahne a my sme počuli, vo sne sa zjavil anjel a povedal, vstaň, vezmi svoje dieťa, jeho matku, ujdi do Egypta. Koľkokrát sa vám snívajú nejaké sny? A robíte rozhodnutia? Tu je veľmi tá dôležitá vec, že Jozef, on rozpoznáva, že toto je Boží hlas. On rozpoznáva, že toto je od Boha. Neboj sa zobrať. Nie, to sú veľmi ťažké veci, keď tak sa ľudsky nad tým, viete, zamyslíme, čo prežíva, v akej dobe oni žijú, aby toto urobil. Aby uveril, že toto je Božia vôľa. Že toto je Božia cesta pre mňa. A on príjme Pannu Máriu. Lebo viete, ak my, viete, aj v manželstvách, ktorí žijete v manželstvách, aj v rodine, viete, keď my budeme počúvať Boží hlas, veľmi veľa vecí sa urovná. Keď my dovolíme Bohu hovoriť do nášho života, tak viete, veľa situácií sa zmení. Viete, my by sme mali minimálne rozvodov. Ale rozvody sú práve preto, že človek prestáva počúvať Boha. Že človek rieši iba vlastnými silami. Ja som tu spomínal, viete, taký jeden nádherný film, ktorý som pozeral už veľmi dávno, ešte ako seminarista, keď muž podvádza ženu a ona to zistí, on sa aj prizná, aj prosí, hlboko ju prosí o odpustenie. Bolo to také krátkodobé zlyhanie z jeho strany, že podviedol svoju ženu a ona je tak ranená, že chce sa rozviesť. A tak príde k svojej mame
a jej hovorí takto svojej mame, že po obede idem ku právnikovi, mám vypísané papiere, dávam na rozvod, už nechcem s ním žiť. Už nebudem. Nie cesty späť. Mama ju počúva a jej matka povie takéto slova. A čo na to tvoj Boh? Už si sa ho pýtala? Čo na to tvoj Boh? Toto je vzácne, nie? Keď ty povieš dieťaťu, čo na to tvoj Boh? Keď ty sám si kladieš túto otázku, že si v nejakej situácii, ktorá je pre teba ťažká, čo na to ty, Bože, hovoríš? Keď ty hľadaš odpoveď. Lebo takto hovorí, viete, katechizmus katolíckej cirkvi hovorí, že ľudské srdce je ťarbavé a zatvrdnuté. Je potrebné, aby Boh dal človekovi nové srdce. A obrátenie je predovšetkým dielo milosti Boha, ktorý spôsobuje, že naše srdcia sa vracajú k nemu. Tak nádherne hovorí Božie slovo. Obráť nás, Pane, k sebe a vrátime sa. Obráť nás, Pane, k sebe a vrátime sa. Viete, o tom sú tieto sviatky Kristovho narodenia. Tak viete, a ja som si, viete, ani som to nevedel, až teraz, keď už, viete, ako kňaz, že viete, aj ten náš pozdrav, ktorý sa my zdravíme, Christos raždajecia, to nie je, že Kristus sa narodil. Ale ten pozdrav má jeden veľký zmysel a význam u nás, lebo znamená Kristus sa rodí. Kristus sa rodí. On sa stále rodí tam, kde je ľudské srdce otvorené pre ňo. Že Kristus sa rodí. Aj dnes sa môže rodiť v tvojom srdci. Aj dnes môže vstúpiť, viete, do tvojich hnevov, do tvojich súžení, do tvojich strachov, že môže vstúpiť. Svätý otec Lev XIII vo svojom breve, on z roku ešte 1892 ustavuje Sviatok Svätej rodiny. A on takto hovorí, definuje, už vtedy vidí veľký problém v rodine a hovorí, rodinný život sa uvoľňuje. Treba uzdraviť rodinu. Preto sa ustanovuje osobitný sviatok, aby v katolíckych rodinách si pripomínali ich podstatný cieľ. A on tu hovorí, Svätý Otec, otcovia majú sa učiť od svätého Jozefa starostlivosti a opatere o svoju domácnosť. Matky majú v preblahoslavenej Panne Márii vzor svetosti a skromnosti. Deti zas majú nasledovať poslušnosť Ježíša Krista. Toto hovorí Svätý Otec, 1892 rok. A viete, ja by som sa pozastavil nad tým, čo hovorí Svätý Otec, že majú sa učiť muži, otcovia, od svätého Jozefa starostlivosti a opatere o svoju domácnosť. Čo to znamená? Starostlivosť a opatera. Viete, inými slovami, to ešte viac priblížim, je to v knihy Genesis. A náš ten preklad taký nie je výstižný, ale preklad hovorí takto, že Boh hovorí Adamovi v raji, staraj sa a stráž rajskú záhradu. Staraj sa a stráž rajskú záhradu. A dáte mi za pravdu, že otcovia sa starajú. Mnohí pracujú v zahraničí, odriekajú si. Žijú na rôznych ubytovniach, v rôznych podmienkach, len aby sa postarali o rodinu. Ale veľmi dôležitý ten druhý prvok, ktorý Boh povedal Adamovi. Stráž rajskú záhradu. To znamená, stráž svoju rodinu. Ako máte strážiť otcovia svoje rodiny? Tu sa myslí tá duchovná stráž. Tá duchovná, že ty sa modlíš.
Že ty sa modlíš a požehnávaš svoju rodinu. Že ty zveruješ do ochrany, voláš Boha, Pannu Máriu, prosíme Božieho Syna. Prosíme za svoje povolanie. To je to dôležité a podstatné, viete čo? Lebo my to vidíme, túto vec, že keď a Eva zhreší, Eva prvá zhreší v ráji, potom následne aj Adam. Ale koho berie na zodpovednosť Boh? Koho berie na zodpovednosť? Adama. Adam, kde si? Adam, prečo si nahý? Kto ti povedal, že si nahý? A zda si jedol zo stromu poznania dobra a zla? Otec je zodpovedný, viete, za tú duchovnú oblasť. On bude zodpovedný aj pred Bohom. To je učenie, viete, ktoré Boh nám dáva. A viete, tu je tá obrovská absencia zo strany mužov, že áno, postarať sa, tak poviem, materiálne, ale častokrát tej duchovnej oblasti úplne zlyhávame, alebo zlyhávajú otcovia. A je veľmi dôležité, viete, aby sme prosili o túto milosť, o svoje povolanie, aby sme sa, viete, nespreneverili svojmu poslaniu, ktoré nám Boh dáva. Viete, počas druhej svetovej vojny, keď Nemci bombardovali Anglicko a tej protivzdušnej obrane nad jedným mestom sa podarilo doslova rozstrieľali jedno auto, či lietadlo. Hej, rozstrieľali ho a ten pilot, keď sa priblížil k zemi, nakoniec vypadol z tohto lietadla a dopadol tam na ulicu, stonal od bolesti a ľudia tam pozerali a mnohí si priali, tak ti treba. Ale prišla tam istá mladá žena, zobrala hlavu do náručia, si tam k nemu kľakla, zobrala hlavu tohto mladého pilota, držala v rukách, hladila jeho tvár a on zomrel v jej náručí. A oni sa pýtajú, že prečo si to urobila? Veď to je náš nepriateľ. A táto mladá žena hovorí, ja som si predstavila jeho mamu. Čo by ona urobila? Čo by ona urobila, keby videla tam zomierať svojho syna? A ja som chcela byť jeho matkou. A ten autor, viete, ktorý zaznamenal ten príbeh, hovorí takú dôležitú vec. Láska tej ženy bola väčšia ako všetká nenávisť Hitlera. Láska tej ženy bola väčšia. A bratia, sestry, láska Boha je väčšia ako tvoja slabosť. A Panna Mária toto presne chce urobiť. Preto my dnes slavíme tento sviatok, že ťa chce zobrať do svojho náručia a pomôcť ti, že chce ťa viesť. Dovoľme jej to, lebo nás privedie k jasličkám. Christos raždajecia. Slavite jeho. Prosme všetci z celej duša, z celej svojej mysle volajme. Pane, zmiluj sa. Pane a vládca Bože našich otcov, prosíme ťa, vypočuj nás a zmiluj sa. Pane, zmiluj